Vítaj, toto je tvoj čas. Čas, keď sa môžeš vrátiť sama k sebe, bez tlaku, bez očakávania, len v tichej prítomnosti. Nájdi si pohodlné miesto, sadni si alebo si ľahni tak, aby si sa cítila v bezpečí a uvoľnenie. Zavri si oči a začni si všímať svoj dých. Jemný nádych a pomalý výdych. Jemný nádych a pomalý výdych. Tvoj dých ťa vedie späť k sebe. S každým nádychom vdychuješ pokoj, uvoľnenie, úplný relax a s každým výdychom už nechaj všetko, čo dnes nieslo tvoje telo, pomaly odchádzať. Všetko napätie v tvári, v sánke, v krku, v ramenách, v bruchu. Všetko nech sa teraz uvoľní. Cíť, ako sa tvoje telo začína otvárať pokoju. Nechaj ho ponoriť sa do jemného, prijímajúceho priestoru. Miesto, kde nie je nič, čo by si musela dokázať. Predstavuj si, že zem pod tebou ťa pevne drží. Pevne, ale aj jemne a bezpodmienečne. Tvoj vnútorný svet sa upokojuje. Pozvi teraz pozornosť do svojho vnútra, bez hodnotenia, bez potreby niečo meniť. Len vnímaj seba, takú, aká si práve teraz. Možno cítiš pokoj, možno nepokoj. Čokoľvek to je to v poriadku. Všetko v tebe má byť právo byť videné. Každá emócia, každá myšlienka a každý pocit. Tvoja hodnota nie je podmienená. Nie je závislá od toho, čo si dosiahla, ako sa cítiš, ani od toho, čo si o tebe druhí myslia. Je tu, ticho prítomná, ako stabilný vnútorný základ. Započúvaj sa do toho ticha v sebe. Za všetkými tými hlasmi. Očakávaniami, spomienkami. Je tam niečo, čo ťa vždy podrží. Je to hlboké vedomie tvojej vlastnej ceny. Nie cez slova, ale cez ten skutočný pocit. Som tu, ja som a to stačí. Predstav si, že sa teraz pozeráš sama na seba zvonku. Nie očami kritiky, ale očami lásky. Ako by si pozerala na niekoho, koho miluješ celým srdcom, s úctou, s
s rešpektom a s pochopením. Vidíš svoju silu, svoju zraniteľnosť, svoju pravdu. A namiesto hodnotenia cítiš len súcit. Možno sa ti po líci skotúľa slza. Možno sa v tebe niečo tichučko uvoľní. Dovoľ tomu, nech sa to stane. Prijímaš samu seba, kúsok po kúsku. Bez nátlaku, bez podmienok. Len tak. Jednoducho. Začni sa znova jemne vracať k svojmu telu. Vnímaj priestor, v ktorom sa nachádzaš. Pohni prstami na rukách a na nohách. Zhlboka sa nadýchni a pomaličky vydýchni. Neponáhľaj sa. Zostaň ešte chvíľku spojený sama so sebou. Možno budeš cítiť pokoj, možno nový rešpekt v sebe. Možno len jemné teplo, ktoré ti pripomína, že si dôležitá. Jednoducho preto, že si. Keď budeš pripravená, jemne otvor oči a nechaj ten pocit zostávať s tebou. Tvoja hodnota nevyžaduje dôkaz. Nemusíš ju obhajovať ani vysvetľovať. Stačí, že si ju dovolíš cítiť. Tvoje ticho, tvoja prítomnosť, tvoja pravdivosť, to je všetko súčasťou tej najhlbšej úcty, ktorú si môžeš darovať. Poďakuj si sama sebe, že si tento čas venovala svojej duši. Ja ti taktiež ďakujem za vypočutie tejto meditácie a počujeme sa pri ďalšej.